materia. Bal! Nabíjať rýchle! Banda vyzerná! Hýbte sa! Poďme rýchlo! Nabíjať! No tak! Ukážte im, akí ste kanonieri! Vľavo! Môj nepriateľ. Diabol. Poviem. Pokúšam. Nič iného odpovedať nechcem. Že iba v to verím. Čo svätá katolícka cirkev verí. Veličenstvo, to už stačilo. Prikazuje. Ja to už netreba. Už veličenstvo, nekrizite sa ja to. No tak, veličenstvo. Ja musím. Ešte. Som červ. A nie človek. Veličenstvo. Priprav ma na slastnú smrť. Panna Mária. Posilnenie v smrteľných dlobách. Ráč mi uchovať. Dá sa dva. Počuješ? Stáť! Kali, viera, vlast. Dovliekol sa celkom sám. Sprievod mu zrejme pobili. Pokojne, pán Albrecht, ste u svojich. To nie je možné, je čistý. Vyplujte to sem, do vody. Teraz už potrebuje len teba. Čo mu je? Načisto mierová choroba. Suchotiny. Preboha, to je ako zlý sen. Absolutne zlá zrážanlivosť krve. Slina klesla na dno ako kameň. Na to sa v ich rode umiera odjak živa. Viem. Ale v tejto konštelácii je to katastrofa. Len si to prečítajte. Ústup! Do čerta. A práve teraz. Pár krokov od burgu a my tu cisársku zverbu nepopijeme. Idioti.
Zase raz všetko prehrali. Všetko robia polovičato. Keď sa to už raz začalo, tak sa malo dobiť všetko. A s týmto sa ten chudák vliekol takú diaľku. Vyjednávať s Habsburgom. Ten je schopný potrezať posla nesúceho mierovú ratolesť. No nič to. Ale stálo to za to. Ako hovoria Francúzi, la nuit porte conseil. Vás? Ja sa na to vyspím. Ty vedia žiť. No. Vo vojne nám to nepomôže. Idem za fuchtlou. Zanálie. Jedna vylízaná debna za druhou! Páni. Chce vás mať pri sebe. No, no. Albrecht. Tie dva regimenty, ktoré si zaplatil, vyhrali včera bitku. Ale nie vojnu. Turn. Pre zmilovanie Božie, ostaňte verní našej veci. Aj keby... Doktor! Albrecht! Albrecht! Môžete mu zatlačiť oči, pán Thurn. Od vás by to najskôr prijal. Mám dojem, že nás s Albrechtom opúšťa aj všetko šťastie. A my sme ho chceli zvoliť za českého kráľa. Počasie mu teda praje. Ale nám nie. Koľko sudov ste pripravili? 160 bieleho a 200 červeného. Do Fontánto pôjde až večer. Nechce mať nedožratú polovicu Prahy. Sú tu, konečne. Chlapi, do sediel! Prosím, páni. Do sediel! Koniak! Sila heroldov? To je falský. Hergot, veď to má byť naopak. Vivat Rex Bohemus! Vivat Rex Bohemus! Vaše veličenstvo, dovolte, aby sme vám ako zástupcovia českých stavov
odovzdali kľúče od miest pražských. Anhalt, pozri. Praha je naša. Viva Rex Bohemus! Pekný zámok. Tiež môj? Iba letohrádok, veličenstvo. Ako sa volá? Hviezda na Bielej hore. Hore? Nevidím tu nejakú horu. To máte tak, veličenstvo, sme mierna krajina, ale verný kráľ. Aha. A čo títo? To sú husiti, veličenstvo. Aha. Pripomienka našej slávnej minulosti. Začiatok to nebol práve najšťastnejší. Podaktorí sa už poistili. Dali si raziť mince. Každý chce mať peniaz na večnú slávu. Malé duše a chcú robiť dejiny. Je to ako potopa. Pohla sa polovička Európy a nás to zanesie Boh vie kam. No nič to. Keď sme to už začali, tak to aj dobojujeme. Hoci aj s tým mládencom. Ale heslo má dobré. Divertine scio. Obracať sa neviem. Najmä buďte struční. Nemá rád dlhé reči. Ale iste sa poteší, že vaša misia prebehla bez komplikácií. Je to človek neformálny. Á, doktor. Tak čo povedal Betlen? Vojvoda Uhorský a Sedmohradský môže začať vojnu buď pred žatvou a polnými prácami, alebo až po žatve. Takže až po žatve, nie? Aj my musíme zožať, aby sme mohli bojovať. Doktor mal v Bystrici úspech. Vidím. Uhorská jazda je síce lacná. Ale Betlen nemá peniaze na pechotu. Navyše disponuje iba zastaralým delostrelectvom. O to nejde, stačí, že pomôže. Pomôže, veličenstvo. Ale zatiaľ nemáme podnikať nejakú väčšiu bitku. V poriadku. Anhalt, dajte mu odmenu. Nechcem odmenu, veličenstvo. V Uhrách žije ľud veľmi blízky ľudu českému. Pokrvne aj historicky. Prepáčte, o kom to hovoríte? O Slovákoch. Pod zámienkou evanjelickej jednoty sú zámerne decimovaní. Betlen vyčíňa rovnako ako cisársky. Horšie ako ten Valdštejn. A pritom má vo vojsku aj Turkov. Ale magnificencia. My predsa nebojujeme kvôli nejakému ľudu alebo nejakej viere. Vo vojne ide len o víťazstvo. V tom prípade vám bude musieť odovzdať poverovacie listiny. Aj vašu pečať, veličenstvo. Bláznili ste sa takéto gestá. Tie si robte Habsburgovi, ale nám ste slúbili vernosť. Pôjdete pekne do Lovani a do Vratislavy. Tam ste predsa takisto doma, nie? Nikam už nejdem. Aj keby som mal odísť z univerzity. Teraz, keď ste na vrchole? Áno, práve teraz. Pod všetkými tými svätými zápasmi a heslami ide zasa iba o osobné zisky a o moc. Ste taký naivný alebo prefíkaný, Jesenius. O nič iné a zda ani nikdy nešlo. Mne bohužiaľ áno. Sadnime si a porozprávajme sa. Vtedy vo Viedni vás pekne stisli, však? Máte strach? Po dnešku áno. Teda tak. Vstaňte. Počujete, vstaňte, kráľovna.
Daj mi loptičku. Je moja. Sodoma. A pritom je v požehnanom stave. Moja žena padala dom dlôb. To by ma trápilo najmenej. No, je to dcera anglického kráľa. Tak ako je Jesenius. Mám vás prehovárať, alebo sa vyhrážať? Nemusíte. Svoje rozhodnutie oznámim stavom. Budovcovi, prirodzene. Obaja si umývate ruky a čakáte, ako sa to skončí. Čistí bojovníci. Odkedy vás poznám, Jesenius, stále niekomu sľubujete vernosť. Ale dodnes neviem, komu ste vlastne verní. Ja? V prvom rade sám sebe. Sám sebe? V poriadku, tak si choď. Čo prosím? Choď do čerta! Je tu vôbec niekto, kto ma bude korunovať? Je tu ešte niekto živý? Moment, veličenstvo. Koruna tu niekde musí byť. Musí tu niekde byť. Oficierom, pánom predstaveným, v tejto nastávajúcej potrebe dokonalú poslušnosť, ako sa na poctivých vojakov patrí. Unser Offizieren, bevorstehen der Herren, diese vorstehen Gott, die volle Gehorsam zu erfüllen, die zu Ehren brave Soldaten gestanden ist. A každý muž z celého srdca, so všetkými silami, s veselou mysľou a s dôverou v smrť, ako náhle príde na vojnové pole, začne okamžite útočiť. To je teda pekné. Chcú brániť Prahu, ani prísahu nepoznajú v našej reči. Mali ozbrojiť radšej prostý ľud. Sedliakov. To už skúšal Turna, ako sa to skončilo. Chopili sa zbraní, vrhli sa na cudzích i na našich. A týmto zasa chýba viera. To ste povedali veľmi správne, magnificencia. Naša viera. Inak by si nedovolili siahnuť na univerzitné statky. Ale páni, nebuďte malicherní. Vojsko nedostalo žoldu už niekoľko mesiacov. A vy sa tu pohoršujete nad stratou niekoľkých prasníc. Iste, pán Šlik. Každý máme svoje problémy. Ale vojsko, ktoré myslí len na rabovanie, nedokáže ubrániť ani samo seba. No. Také zlé to, hádam, nebude. Príde nám na pomoc Únia, Betlen, Angličania, otec našej kráľovnej. Vydržíme. Zase nás Boh privedie k vodám tichým. Správne, majster Campanus. To nie je také jednoduché, Obrist. Turn dal vypáliť všetky mlyny na okolí. Ničí českú zem. Nariadím kontribúcie. To je vaša starosť.
Ja potrebujem vyhľadovať nepriateľa. Mne vlastnú armádu. Stačí pán z Waldsteina. Akurát. To bude asi Tilly. Že by to už bol šturm na Prahu? Skôr naháňačka po poli. Nepúšťajte mi sem zimu. Len aby ste neprepásli svoju šancu, Waldstein. To sa nebojte. Jedna bitka ešte nejakú vojnu nevyhrala. Počkám tu, kým sa vzdajú sami. Ja Prahu ničiť nebudem. O takú slávu nestojím. To tu ešte nebolo, aby český kráľ kašľal na vojsko! Hádam, 30 tisíc chlapov ešte nejakú hodinu vydrží. Napokon začali ste to bezo mňa. O, my sme to nezačali. Začalo sa to samo. Nie je bitka, ale masaker. Za to ja nemôžem. Dal som do hry všetko. Aj falc. Stavy neboli ochotné platiť, tu máte výsledok. Čo to bol za nápad vyplácať žolt po bitke? Potom sa čudujete, že utekajú pri prvom výstrele. Ale kto ich má zastaviť, veličenstvo, ak nie vy? No tam chcete ísť takto? Prečo nie? Už tam nemusí ísť vôbec. Koniec, Jachim. Totálny. Moravský regiment povraždili do jedného. Veličenstvo, zachránil som aspoň náš svätý falský praporec. Čo plašíš ľudí? Nepočul si pána defenzora, ťa aj korunovačné. Ale to nemôžem, to nesmiem, iba na príkaz kráľa. Človeče, ten už dávno ušiel z Prahy. Tomu neverím, to nie je možné. Bol to celkom slušný chlap. Takých tvrdohlavcov sa treba zbaviť čo najskôr. Krásny zvuk. Falský chcel dať rozstaviť na kanóny.
ste tu. Čo budeme robiť? Vezmi malú a utekaj k farárovi Lipachovi. Pokiaľ sa ešte dá. A čo bude s vami, Miroslav? Na čo čakáš? Otvorili im všetky mestské brány. Ja chcem ostať s tebou, Locko. Teraz to nejde, Julka. Ale prečo? Vonku tak pekne zvonia. Pôjdeme sa pozrieť na fontány. Bude z nich zase tiec víno, však? Niečo ti dám. Ukáž sa. Si celá zababraná. Buď dobrá dcerka. A neboj sa. Všetko bude v poriadku. Prezrite múry. A čo bude zamknuté, vylomiť. Rektor Jesenius však. Som cisársky prokurátor. Přibý Jeníšek z újezda. A toto je doktor Kaprska Poštejna. Ako si to predstavujete, magnificencia? Praha je hore nohavy a vy jednoducho necháte univerzitu na verím Boha. Praha je predovšetkým plná ranených. Aj cisársky. To nás nezaujíma, pán rektor. Po tejto chvíle ste plne k našej dispozícii. Som azda zatknutý. Uhádli ste, magnificencia. Vojvoda Bavorský zaručil generálny pardon. Bavoráci sú už preč. Teraz rozhodujeme my. Nechajte to a poďte hore! To je celá korešpondencia s českými stavmi? Áno. Nič ste nespálili? Nič. Otvorte nám pokladňu, pán rektor. Kľúče má dekan Campaus. To ma nezaujíma. Vypáčte to! Nie je treba, pán prokurátor. Čo je to? Zakladajúca listina cisára Karla IV. A to je všetko? Nebolelo. Byli vás. Vypadávajú sami. Na vine je nedostatok slnka. A hlavne stav mysle. Čo je to za prekliaté mesto? Keď tí, čo ho preslávili, tak biedne hynú.
poďme. Zdravím vás, kriminálnici. Tak sme zase spolu. Môj hrad síce odolal. Listý gavalier Albrecht z Valštejna ma vytiahol na čestné slovo dôstojníka. To je dobré. Môžeš ísť. A šupol rovno sem. Tomu sa povie formát. To by som prosil. Poď sem. Čo to bude, pánstvo? Niečo poriadne. Ryby a korenené víno. Orechy nie. Na rozdiel od teba svetíme Kristovo narodenie. No a sú v ťahu aj moje korunovačné. Ako napokon všetko ostatné. Kto z vás je tu najdlhšie? Ja. A nie je to jedno. Rozumní ušli. Zostali sme iba my hlupáci. Bojujú ďalej. Aj za nás. No, to určite. Šlik si hľadá cestičku k Ferdinandovi. A Turn? Žobre až kdesi v Dánsku. Tí sa vedeli zariadiť. Ale Pavla z Říčan vraj pustili. Zaplatil výkupné strestu. To by sme mohli všetci. Za tým je niečo iné. No, Melútor jedne. Na tom nezáleží. Niekto to musí odniesť. Ciazda, svetec! Prehrali sme. To je celá naša vina. Bojovali sme za dobrú vec zle. No, nič to. Trúchliť im tu nebudeme. Dobré a pokojné Vianoce, bratia. A je to tu, páni. Náš dobrý a starý spojenec kurfürst saský vydal Jachima Šlika. Na to teda čakali. Potrebovali veľkú rybu. Teraz to už môžu spustiť. Poznáte tú koledu? Sladučku. Tichučku, ako páper, ako sneh za oknom.
Dolce Amoroso. Je taká tichučka, že sa nám ten Ježiško isté nezobudí. Tu som. Jeho veličenstvo, cisár rímský, král český, Ferdinand II, potvrdil ordiere. Nespal celú noc. Tak vidíte, páni. Takmer na deň sa schádzame opäť tu v Prahe. Boli to iba 3 roky. Trápna epizóda. Chcem byť prísny, nie však neľudský. Preto prvému z vás, ktorý na mňa vzťahol ruku, udelujem milosť. Začnime. Pavel Zdříčan. Tajný radca a direktor. Keďže konal umiernene, pri výsluchoch pokorne sa priznal a vždy k mieru horlivým rebelom radil. Jákim Ondřej Šlik, radca a direktor a najvyšší sudca zemský. Aj jemu ráčila jeho cisárska milosť zmenšiť trest. A to tak, že mu bude najprv pravá ruka odťatá, hlava sťatá, ruka jeho i hlava na vežu pri moste zjavne k budúcemu divadlu bude vystavená. Václav Budovec, slobodný pán z Budova, direktor a radca, takisto ruka i hlava odťatá a na veži vystavená. Krištof Harant, slobodný pán z Polžíc a Bezdružíc, prezident Českej komory, odsudzuje sa na sťatie mečom. Bohuslav, rytier z Michalovíc, direktor, správca zemských financí. Odsudzuje sa na sťatie mečom. Kašpar Kaplíř, rytier zo Sulevic. Aj keď sa mnohom previnil, starobu jeho berúc do úvahy,
bude iba sťatý a hlava spolu s inými na obdiv vyvesená. Ak požiadate o milosť, pán kaplíř, bude vám udelená. Nežiadam. Doktorovi Jánovi Jeseniovi z Jasina. Rektorovi Univerzity Pražskej. Keďže zradil jazykom na všelijakých poradách a posolstvách, bude mu zaživa vyrezaný, štvrtil ľudí a preto sám bude rozštvrtený. Na ostatok sťatý a na rozcestí pri šibeniciach rozvešaný. Hlava spolu s inými na obdiv vyvesená bude. No, konečne tu bude zasa pokoj. Ja som vás varoval, majstra. Šiel s pánmi na ľad a preboril sa. To štvrtenie zaživa pán Lobkovi cisárovi vyhovoril. Najprv vám chceli ťahať jazyk zátilkom, alebo tak nejako. Viac sa nedalo urobiť. Držte si to lepšie, lebo sa oblejete. To mne sa môžete poďakovať, že vás nepodrobili tortúre. Čože? No dobre, nech ide ďalej. Naleteli ste, majstre. Priveľmi ste sa zahľadeli do seba a to vás priviedlo k preľudom. Idete ho rodovať za manžela alebo za syna? Oboch som sa už verejne zriekla. Tak za milenca. Za svoje dva domy, pán zemský sekretár, vo Valentínskej ulici. Dobre, dobre. Máme ich v zozname? Keď ich vyškrtnete, nebudú tam. Zvládneme to. Musíte mi prepáčiť moje zvyky. Prosím, zložte sa, vzácna pani. Pravda musí na svetlo. Cisár musel udrieť železnou rukou majstre, aby teraz mohol hladiť, láskať a odpúšťať. Prosím, zložte sa, prosím. Tak je to, majstre. Skrachovali ste. Dali ste sa na pochybnú diplomáciu. Čo ste napísali za posledných 10 rokov? Čím ste obohatili ľudstvo ako lekár? Okrem tej vašej teatrálnej anatómie. Nikomu som vedome neublížil. Nikomu.
nikoho som v živote nezabil. Ani vo vojne. Alibizmus. Vaše prednášky. Sprísahanie vzdelancov miatlo ľudí. Viedlo k sporom o náboženskú toleranciu. Ten váš humanizmus. Pitky. Chcel som povedať pitvy. Samé kacírstvo. A čo tí chudáci? Tí v tom potom iba lietali. Rezali si uši, hlavy a nevedeli prečo. Kvôli vám. Kvôli takým, ako ste vy. Áno. Kvôli vám, doktor. Pamlčte! Áno! Zavčasu je už svetlo. Dnes je deň slnovratu. Budú nás mordovať v pekný deň. Len jedno vám závidím, chlapci. Že ste takí mladí. Mŕtvi predsa nestarnú. Pokoj s vami, páni. Nebojte sa, som váš priateľ. Hlavne nejaké orácie tam hore. Z mojej strany to bude čistá práca. Dal vám už niekto z tých vašich priateľov pohube, majstre? Upokojte sa, som vašej viery. Takisto podobojím. Tak budem prvý. Som totiž katolík. Vás si budem pamätať. To by som prosil. Hýbte sa! A tak sa nedeje preto, ako by nepriateľmi božími boli, alebo že by sa na nich hneval, ale preto, že ešte poškvrnu na sebe majú, nejakú tú dlžlobku musia vyplatiť a preto ešte nie sú hodní pre tvár Božiu predstúpiť, lež musia byť najprv ostrovo sa stalo. Najvyššiu trpezlivosť znášajú, nereptajú proti Bohu, ani proti prísnej pri veľkej spravodlivosti. Naopak, so svojím ortieľom srdečne spokojní sú. Vyhoďte ho do hroma. Ticho! Potrebuješ útechu, synu, stojí jednu zlatku. Daj pokoj. Tak vínko, za 50 grošíkov. Len si kúp, omámi ťa ako čmeliaka. Už som sa zmieril.
Kad by som vedel, ako ty, pohan. Nie je hanba byť bez robu. Tí hlupáci z nás urobia večných mučeníkov. A to sa im vráti. To sa im vráti. Kepler hovorieval, že vraj tam hore sú nejaké vyhasnuté hviezdy. To sú vlastne priechody, ktorými sa dá dostať z nepriedišnej kopule nášho sveta. Stemnú od tejto planéty. Do šírého vesmírneho svetla. Joachim, Andreas, Schick. Slavs Budovic. Christophorus Harant, deponzit! To som ja. Von Michalovic! Kaspar Kapler! Ritter von Sulevic! Thank you.
Johannes Jesenius Demhag na Jesen. Nebojte sa, majstre. Ja som Prokúpek. Nepamätáte sa na mňa? Bol som aj pri konci vašej pani. Vôbec netrpela, verte mi. Hneď bola mŕtva. Musíte mi veriť. Veríte mi. Zrazili sme sa vo vašom dome. Nespomínate si? Ja som Prokúpek. Počúvate ma vôbec? Ďakujem za ne, dobrá pani. Všetky sú z rodiny nenapraviteľných kacírov. Pán ich dal rodičom, aby sa o dietky starali a tých tak biedne opustili. Chúdence. Už sú ako z vosku. Musia sa trápiť. To prejde, vzácna pani. Čoskoro. Čas robia aj s vrahom svedcovanie to z detí. Zabudnú aj na to, ako sa volali. Kiež by ste mali pravdu, sestra. Od tejto chvíle, drahí kolegovia, akékoľvek anatómie, filozofické prednášky a ostatné nedávno zavedené pochybné disciplíny budú považované za sakrilégium. Školské gazdovstvo si smieme ponechať aj z vinohradu. Čerstvý vzduch nám osuší slzy. Prepáčený magnificencia, čo nám potom zostane okrem teológie? Hviezdopravectvo a retorika. Prehovorili ste dobre, rektor.
Dokončite výzdobu. Sochu prídu vysvetiť otcovia z tovaristva Ježišovho. Áno, no. Dobre. Všetko bude načas pripravené, pán cisársky správca. Nevinný človek je predovšetkým slabý človek. Mýlite sa. V tej vašej slabosti je toľko sily, že pretrvá veky. Kúpte horoskop pre dámy. Prosím vás, vedeckú pranostiku, kúsim, prosím. Neotravuj, dedo. Kúpte si. Chceš sa vyspať. Som svetoznámy hviezdopravec a matematik Johannes Kepler. Tak aspoň kalendárik, panstvo, zaručené predpovede o láske, o povodniach. Zmizni, lebo ťa nakopem. Však vás ten smiech prejde. Nikto neujde svojmu osudu! Tam sú! Svedkovia umierajúceho času! Dívajú sa na nás! Habe všetko pre tú svoju čvargu. Je to rovnaká pliaga ako Turci. Škoda hovoriť. Všade je bieda. Ale nejako ju už len uživím. A zda tu nájde domov. Čo chceš? Odkiaľ ideš, chlape? Blúdim tu po krajine. Dobrí ľudia, kde teraz som? Kde by si bol? V Čechách. Zosadni. A odpočín si. Pri našom ohni. V Čechách hovoríte? Tak to som dobré.